Čaute. Ja som Chantal. A ja som Maťa. Dve baby, čo vyrastali na kurtoch a naháňali body, uznanie a pokoj mimo seba. No, nenašli sme. Naše prehry, zranenie a život sám nás nakoniec naviedli späť. K sebe, k telu, k radosti. No, a tak vznikol tento podcast. Umenie hrať sa. Veríme, že šport má liečiť a nie ničiť. A že deti, rodičia aj tréneri si zaslúžia viac ľahkosti, radosti a skutočných výhier, ktoré sa nemerajú bodmi. Tak sa k nám pridaj a poďme spolu meniť spôsob, akým sa pozeráme na hru, na seba a vlastne aj na celý život. Tak poďme na to. No, tak sa pozdravíme aj. No. Tak čaute. Čaute. Vítajte v podcaste Umenie hrať sa. Umenie hrať sa. Áno, v zátvorke sa. Ja som Maťa. A ja som Chantal. Hlavne, že máme umyté hlavy. Vieš? Áno. To je To najdôležitejšie. treba podotknúť na začiatku, že sme si kvôli tomuto podcastu umyli hlavy. Áno, dúfam, že môžete voňať Alverde DMky, prírodný šampón pre všetkých Už hneď na tenistov. začiatku ideme reklamy, hej? Tak ja použijem Garnier. Áno, hneď máme sponzora od Áno, prvého. spolupráce. Hneď DM-ku a hneď vlasy. Čo je to dôležité, aby si nesmrdel na kurte. Tak čaute. Vieš čo, ja som si hovorila, že keď budem zle hrať, aspoň budem dobre vyzerať, no. Hej? No mne práve, že rodičia hovorili, že to je jedno, ako vyzerá, hlavne, že dobre hráš. No. Potom som mala ešte, Opak. že či idem na modnú prehliadku, alebo hrať tenis. To, áno, to tréner Jožko, že? Mhm. Viete, ja som sa vždy tak mala, že Karin Chymčáková, vieš, my sme boli kamošky. Bože, ona mala vždy najlepšie šilty a najlepšie šaty, všetko Nike. A ja vrajím otcovi, bože, ale ja chcem také pekné. A on, že tebe treba iba dobrú raketu, dobré tenisky a keď dobre hráš, každému je jedno, ako vyzeráš. No, ja si dodnes pamätám, keď som mala, ale to podľa mňa, ja s týmto nesúhlasím, lebo Ktorým? keď si pamätám, teda nechcem, neviem, že či môžem takto menovať, nechcem uškodiť tej značke, ale vieš, bolo také, že TTK, to neviem ešte, či aj existuje. Nie, ja som mala, že TTK sponzora a kvalita hrozná. A ja som sa v tom proste strašne zle cítila, ale tak dávali veci zadarmo, že? V tej dobe. Všetko ber, čo dávajú zadarmo, to je jedno, ako sa cítiš. A ja som fakt určite hrala, keď som sa v tom zle cítila. Bola jedna taká kolekcia, že v tej som sa cítila dobre a v tej som aj vyhrávala a potom, keď prišla tá zlá, tak to... Takže podľa mňa feel good, play good. Ešte chcela by som prečítať tie ciele tohto podcastu, také akože ciele, že áno. hej, že čo by sme akože chceli tým povedať. Ja keď som si to prečítala, tak úplne som mala až zimomriavky po tele, že fakt, no úplne som mala taký pocit, že áno, toto je presne ono. No tak poď na to. Poprosíme všetkých divákov, aby sa zabalili do deky, lebo budete mať teraz zimomriavky. Ideme 7 a 8 bodov. Prvý bod. Počkaj. Ciele podcastu Umenie hrať sa v bodoch. Odstrániť tlak a strach zo športu. A rozbiť mýty o tom, že výhra je všetko a že hodnota človeka závisí od jeho výkonu. To je prvý bod. Absolútne prvá zimomriavka na pravom predlakti. A omega, no. Druhé. Priniesť späť radosť, hru a ľahkosť. Ukázať, že šport môže byť proste taký, že naplňujúci a nevyčerpávajúci. Lebo keď sa tlačíš do niečoho, prosím pekne, Queen of Burnouts, right here. Ja som tento rok 6-krát burnoutla, mala som zápal všetkých orgánov, ja sa teraz absolútne čistím, dávam sa do kľudu, učím sa spať cez deň a veci, ktoré som si nemohla dovoliť, keď som mala tréningy, že oddychovať, please. No, tretie, zdieľať autentické a zraniteľné príbehy. To je presne, čo tu my hovoríme, hej? Ukázať, že aj víťazi napríklad plačú a že sila je v úprimnosti a nie v tej maske, že som najväčší pán, idem ťa poraziť a nezavidím ťa. Áno, a vyhrám. Vyhrám. Vzdelávať rodičov a trénerov. A to ešte nie je všetko, počkajte. To nie je len pre rodičov a trénerov. A naučiť ich a možno ukázať im, ako podporiť deti bez natlaku a ako byť taký sprievodca, taký, že hej, kamoš, nie kontrolór, ale podporca. Podpora. Hej? Sami vieme, aké to je, keď sa po každom údere pozrieš na rodiča, že čo si o to myslí. Presne. Tak keby tam mal podporu... Mm-hmm. Po piaté, inšpirovať deti a tínedžerov. Dať im nový vzor
a nie tlakový ideál, ale takú ľudskú cestu srdcom, ako hrať sa, ako naozaj mať z toho proste pôžitok a ako možno, že vďaka tomuto podcastu veľa detí prestane hrať tenis, lebo proste si uvedomia, že to není ich cesta a to je úplne v poriadku. Sama môžem povedať, že som hrala tenis dlhšie, ako som chcela, to je proste pravda, lebo som mala pocit, že to vlastne musím robiť, že vlastne čo rodičia povedia, tak to bude a ani ma nenapadlo, že ja mám na výber, ale potom mi telo dalo na výber vlastne, že už som hrať nemohla. A potom vytvoriť komunitu, hej, nielen publikum, ale komunitu ľudí a miesto, kde sa ľudia cítia, že nie sú sami v takýchto pocitoch a že sa dá inak žiť život. Lebo to, ako sa cítiš na kurte a v športe a v hre, tak sa cítiš aj v živote, hej. Čiže my teraz... Je to aj naopak tak, že ako sa ty cítiš v živote, tak sa to odrazí aj na tom kurte. Presne. A vlastne my 33 a 32, ty si 93, no, hej. 33 a 32 ročné dievčatá vám môžu povedať, že vlastne ten život sa nám naozaj veľa odvíjal a to, ako sme sa pozerali na život a pozeráme, je z toho aj v Skurto veľmi inšpirovaný. Vychoval a nastavil nás to nejako a preto, keď môžeme ukázať, ako to môže byť spravené možno trošku viac láskou a s radosťou, hej, tak určite to tie deti a tínedžerov nakopne to správnou cestou na ten život do budúcna a nemusia si potom kokos vyplakávať dušu tých emócií, ktoré na kurte potlačajú. Hej, lebo sa naučia si pracovať v tom prítomnom momente. To je tiež vlastne, hej, to je ďalší bod, naučiť sa pracovať sám so sebou. Emócie, prístup, energia, prítomný moment, žiadna minulosť, žiadna budúcnosť. A vlastne takéto praktické aj rady budeme odovzdávať, hej, ako so sebou pracovať. Nielen ako trénera, rodiča, ale hlavne ako to dieťa na kurte. Presne. A dávať tieto nástroje, praktické techniky, hej, body na zamyslenie, ktoré zmenia nielen šport, ale celý životný prístup. Takže ďakujem! Som z toho nadšená a vy sa máte určite na čo tešiť. Bude to jízda. A toto je náš absolútne prvýkrát, čo nahrávame dačo, takže... Takže majte s nami strpenie, máme motto Progress over perfection, alebo čo si to ty hovorila? Ty messy action and progress over perfection. A better done than perfect. Presne tak. Áno. Rovno dopredu poviem, že toto bude taký trošku ADHD, all over the place, multidimenzionálny podcast, pretože ako sa dozvieme neskôr, určite to príde téma, je, že sme síce ľudia, ale sme naozaj bytosti, ktoré nie sú len telo, a máme toľko nápadov a kreativity, a hlavne my ženy, že vlastne tieto podcasty budeme veľmi radi, ak sa budeme držať nejakej témy, ale skôr to neočakávajme. Zahoďme absolútne všetky očakávania, ale let's play. Normálne, poďme sa hrať, majme fun a to je to najlepšie, ako sa dá existovať. Čo je vlastne inak? Vidíš to? A už to ide. Čo je vlastne presne o čom tento podcast je? No, a potom takže si to super predstavila. Ja ešte dodám, že vlastne ide nám o to, aby to bolo hlavne prirodzené, lebo myslím si, že všetci sa vieme tak lepšie spojiť, keď je to prirodzené. Povedali sme si, že aký máme cieľ s týmto podcastom a mňa to úplne hreje pri srdci a verím, že dokážeme pomôcť veľa ľuďom, ale nemáme to nalinajkované, že čo ideme dneska preberať. Proste to necháme len tak ísť a verím, že tá taká energia zhora nám pomôže, aby mohli čo najviac ľuďom. Čiže vlastne krásne, ani sme sa nepredstavili úplne, ani sme vlastne nepovedali ešte, že čo je cieľ tohto celého, iba tak trošku. A to je OK. A ešte by som do toho dala ďalší taký distraction navonok, ale pre nás dôležitú vec. A to je to, čo si myslela, že prečo to ľudia vypnú. Však to môžeme pretočiť. Minútku krásnej meditácie. No proste, ale takto to je. Možno, že naše hlavy nám hovoria, že to je proste trapas, ale ja takto fungujem dennodenne. Sú to veci, ktorým sa venujem. So we might as well just fucking do it. Takže ja by som aj tak nejak... možno ťa aj tak trošku predstavím z môjho pohľadu. To je dobrý nápad. Áno. Takže ty si pre mňa, Maťa, taká, ako by som ťa nazvala, taká už osvetlená bytosť. Hej? Že presne, že vždy, keď sa s tebou rozprávam, tak sa cítim taká pokojnejšia a proste mi dodávaš takú dobrú energiu a aj to z teba srší a podľa mňa si to hneď aj všetci všimnú.
A keby som tak opísala mňa, tým, že ja som bola strašne dlho v tom športe, v tenise, že som hrala 20 rokov. Takže 20 rokov som bola v tom takom ako keby súťažnom dianí, hej? Že pre mňa bolo všetko. Výhry záviseli od toho proste, akú mám ja hodnotu. Hej? Že keď som prehrala, tak som sa cítila, že som úplne na nič človek. Keď som vyhrala, tak som sa cítila ako na človek, čo ani jedno nebolo dobré. No a ku koncu svojej kariéry som vlastne, keď sa stal COVID, tak ja som si začala toto strašne uvedomovať, že dá sa žiť aj inak. Lebo vtedy vlastne turnaje prestali bežať, hej, ja som bola sama doma v byte, chodila som do prírody a vtedy som si uvedomila, že ja som vlastne takto aj šťastnejšia. Hej, že pre mňa ja som tento pocit dovtedy nepoznala, lebo ja som si nemohla dovoliť vypnúť. Raz, keď som bola zranená, ale to bolo zase, že som mala ten fokus na to, aby som sa čo najskôr vrátila a dostala sa z toho zranenia. Takže zase to nebolo len také, že by som bola. Hej? A v tom covide sa mi zdalo presne, že som bola. A vtedy som si tak začala prehodnocovať svoj život, že vlastne som si dávala aj také hlbšie otázky, že prečo som tu a aký je môj vlastne purpose, hej? Alebo ako to mám po slovensky nazvať, to mi to vypadlo. No, neviem. Však to si preložia. Zámer, hej, dáme taký, že zámer. No a vtedy som sa začala nad týmto zamýšľať a hrala som ešte asi rok na to a aj keď som vyhrávala turnaje, tak už ma to vôbec tak netešilo. Dokola som si opakovala, že toto není to také práve moje, prečo som tu. A potom ma napadla myšlienka, že čo keď celá táto tenisová cesta bola na to, aby som sa dokázala vžiť do tých vlastne mladších športovcov a pomôcť im. Hej, že aby lebo každého, čo poznám z toho tenisového prostredia, si týmto prechádza. Vieš, tými výhrami, prehrami, samota na hoteli, jedno s druhým a podľa mňa nikto si úprimne nemôže povedať, že je šťastný. Aj keď to robí, že ten šport miluje, tak nikto není, že úprimne šťastný. A podľa mňa sa to dá. Dá sa hrať aj ten tenis, ktorý milujeme a zároveň byť tým, kým sme. Že nemusíme sa tlačiť do toho, ale jednoducho len byť. No ale tým, že ja som si toto uvedomila možno neskoro, neviem koľko to je, tak 5 rokov teraz, tak ja som stále tak medzi. Hej, že vo mne sa tak mieša tá moja nová Chantal, ktorá je presne možno k tomu smerujem, aká si ty, hej, že proste len žiješ, robíš, čo ťa baví a stále ma to hádže aj do toho starého, hej, že čo si iní pomyslia a zase na ten výkon, aby to bolo dobré, že či tento podcast bude dobrý. No a keď si mi tým asi povedala, že čo keby sme si na začiatku dali meditáciu, ja tieto veci ako milujem a tiež ich doma praktikujem, ale keď som si to predstavila, že som sa zase hodila do role toho možno mladého tenistu, čo nás bude pozerať, tak som si hneď pomyslela, že si pomyslí, že no tak, dobre sú švihnuté, idem to radšej vypiť. Vieš, že ako ja vnútorne viem, že by to každému pomohlo, ale zároveň sa aj pozerám na tú stránku, že čo si kto pomyslí. No aby som sa vrátila k tomu, že kto si ty pre mňa, takže ty máš tieto veci už úplne zmáknuté a tebe vlastne nezáleží, že čo si kto pomyslí. A tvoja prvá veta bola, že ty si nemyslíš, že to každý vypne, ale že naopak, že sa každý pridá a že to bude úplne ako keby taká zmena. No jasné, ako neviem, môžem teraz povedať ja? Ale ďakujeme. To nádherné, čo si všetko povedala. Snažím sa prijať s láskou, čo si o mne hovorila, je to krásne. Tak to počuť, že ako ma druhý vnímajú, lebo hej, je to zaujímavé. A je strašne zaujímavé ináč. Ďalšiu vec chcem povedať, že my sme sa vlastne zase je toho miliarda, čo chcem povedať. Takže ukludníme sa. ADHD podcast. Poď meditáciu na tých vidích. Prvá vec s meditáciou. Myslím si, že tento podcast a vlastne je čas naozaj byť sám sebou a hlavne my dve tu a s tým všetkým, čo chceme dokázať, byť autentické a reálne ukázať svoje naozajstné ja, čo je vlastne aj to, čo ja teraz robím s ľuďmi a to, čo vlastne nás dostalo na túto cestu a čo vlastne si myslím aj úplne, že naozaj cesta života. Najprv si prejsť cez nejaké veci a potom si uvedomiť, že aha, OK, toto ma viedlo niečomu úplne inému a vlastne kto som ja? Ľudia to volajú kríza stredného veku, ale vtedy si zhruba uvedomíš, OK, nie som spokojný, kto som
a vlastne my dve sme našli tú cestu, ako sa s tým našim ja spojiť v rovnakom roku. A ja v 2020. A to ma vedie k tomu, že To nevedela, vlastne... vidíš? Áno, to ma vedie k tomu, že vlastne všetci, čo počúvate tento podcast, úplne všetci miliarda ľudí vlastne si vás predstavujem teraz úplne, že čo idú povedať, úplne žerem. A ja ťa žerem. Takže vlastne som chcela povedať, že my sme so Chantal spolu vyrastali na kurtoch na Banskej Bystrici. To sa vtedy volalo Dixon, ktoré sa tu už tak nevolá, akože úplne, že prišlo baseline, vlastne... že? Baseline, áno. A Dixon je teraz badminton vedľa. Za kúpaliskom. Hej, A nechápem. počkaj, ale ten hotel sa stále volá Dixon, že? Stále sa volá Dixon, ja to absolútne nerozumiem týmto rebrandingom, ale aby sme sa dostali k tomu, že vlastne my sme od 6 do 12 spolu hrali. Neviem ako, ja som bola s Jožkom Áno. Šuhajdom a aj ty celý čas. A vieš čo, mne sa to tak menilo, ja som bola s Jožkom aj s Marekom Novákom. Okay, Nepamätám si už presne ako to boli tie roky, ale viem, že moji dvaja hlavní tréneri. Ja som mala len Jožka, ty si odišla vlastne potom v 12 preč a ja som tam ostala a v 16 som sa zranila. Chvál Bohu, akože, tak sa dostaneme tam. To je zase len, čo si vytvárame my sami, hej, situácie v živote, ktoré nás vedú k nášmu naozajstnému ja, aby sme sa s nimi spojili. Tenis nebola moja cesta a už to tak vyzeralo, že bude, ako tvoja bola ešte, hej, ale ja som mala úplne inú cestu, čiže som si sama vytvorila zranenie krížov a potom som ešte rok robila trénerku, čo ma vôbec bohužiaľ nebavilo a potom som odišla vlastne už do Ameriky a už som žila v Dubaji na Bali. A vlastne, čiže my sme sa v 12 rozkmotrili a ja si nepamätám, že sme sa v Dubaji stretli, dobre, ale vlastne teraz sme sa až spojili tento rok možno, keď si napísala tú knihu a tak toto ja asi vnímam. Čiže tento podcast je zároveň aj ako keby reconnection alebo také znovu spojenie nás a ako keby si predstavte dve hráčky, ktoré spolu vyrastali a zrazu ich 12 zobral úplne iným smerom život a teraz obidve prišli zhruba na to isté, lebo pravda je vždy len akože jedna, myslím, verím tomu. A vlastne potom sme sa spojili a vlastne sme ready sa o tom baviť, ale zároveň sa aj spoznávať, čo je úplne cool, lebo ja vlastne neviem nič o tebe akože až tak zhruba a vlastne ty vieš o mne len asi, čo som dala na Instagram, ale tiež v podstate nič. Ináč zase mi treba cikať. Nevadí. No. Kľudne si odbehni. Už sme boli len 4-krát, čo sme nastavovali iba, ale však dobre, máme času. No, hráme sa. Takže, to je super, toto, že hráme sa. To je také moto. Vždycky sa pritiahneme naspäť do toho fanu. Hráme sa. A to je hneď ináč aj tool, keď si to tak vezmeš. Vždycky si pripomínať na tom kurte. Vlastne, lebo vieš, aj mňa aj napadlo, že keď sme začínali s tým tenisom, tak čo to boli rôzne hry, proste sme sa hrali na tom kurte, hej? Až potom sme si tak začali uvedomovať, že vlastne sa hrá o niečo. Ja som podľa mňa ja si pamätám, keď som išla na svoj prvý ženský turnaj, neviem, koľko som mala, 14 alebo 15, a ocino mi povedal, že chod si po prize money, tak ja som bola úplne v šoku, že ja za toto idem dostať ešte aj peniaze. No pressure. Že však ja som myslela, že ja robím, čo ma baví a oni mi budú ešte za to platiť, že vôbec tá prvotná myšlienka. Tým pádom fakt môžem povedať, že ten tenis bol taký robený srdcom, lebo ja som nemala žiadny ako keby taký, vieš, asi rodičia mali, hej, ale ja samotná, ja som to nevnímala, že ja si týmto budem raz zarábať a že vlastne tým budem žiť, hej, čiže fakt sme sa na začiatku hrali a verím tomu, že takto vie aj ostať. No, akože chcem niečo povedať. A to je, že ja som sa nehrala veľmi dlho. Lebo vravíš, že v 15 si sa ešte stále hrala, hej? Akože nie, to už som sa nehrala, hej? To už tam bol ten zámer, že idem vyhrať. Čiže už to nebolo také hranie, ale prekvapilo ma to, že budem za to platená. OK. No ja som sa prestala robiť aj napriek tomu, že som mala už ten stres, hej? Ten stres tam začal byť asi, keď sme odišli z tej Bystrice, v tých 12. Ja som odišla do Piešťan. To začalo byť vážne. Áno, také. A vtedy mi rodičia, ja som robila vlastne aj ľudové tance. No a ja som si myslela vtedy, ja som jujukala. No.
Dobre, takže mám pocit, že ja a ty máme dosť, možno, že veľa rovnakého, hej, z toho nášho tenisového prežívania a detstva, ale zároveň aj nie. Ináč ja som sa ani nepredstavila, iba ty si povedala, ako ma vidíš. Takže, milí vážení poslucháči, čaute. 18. minúte sa volá Martina. A ty že to, že sa voláš Martina, sme povedali. Inak sme povedali. Toto som ťa chcela spýtať, že ako máš rada, keď ťa volajú? Martina, Maťa, Martinka. Vieš čo, tak tým, že od 18 žijem mimo, v podstate, hej, in and out, Slovenska, tak všetci ma volajú Martina, lebo Maťa ti nepovie, hej, proste chlap z Michiganu. Takže vlastne, oni povedia Mačka. Takže Martina, ja som tak zvyknutá. Ale vieš čo, frajer ma volá Maťka a je to také pekné, lebo myslím si, že aj to odráža. Zvykol ma na strednej volať Marta. A potom teraz máš volať Maťka, že aj to tak ako keby odráža to, ako seba samú vidím, vieš, že Maťka som bola tam malá. Vnútorne. Áno, čiže to je krásne. To je ďalšia vec, že vlastne život je to zrkadlo. Aj k tomu sa dostaneme. No ale takto, ty si vlastne ináč, chcem povedať, že ty si napísala knihu o tomto všetkom. Áno. Bol to vždy taký môj sen, inak už od 15 ja som strašne rada písala. Hej? Čiže ja som si písala rôzne také, ako keby by som to nazvala blogy, ale vtedy to bolo presne ešte, som bola úplne v tom, že čo si kto pomyslí, takže ja som to moc nezverejňovala. Ale v počítači alebo od malička som si písala denníky, takže ja som mala strašne veľa toho zapísaného a presne si pamätám, že ten môj taký sen bolo, že jedného dňa napíšem knihu. No a nevedela som presne, o čom bude, ale vidíš, presne tá cesta to tak sama vykryštalizovala, že som vlastne napísala knihu o mojej ceste, ale nechcem, aby to vyznelo tak, že som písala o mojej ceste, lebo si myslím, že by som bola nejaká hviezda, hej, že nebola som nejaká Dominika Cibulková, ale tak. Ale presne ten môj zámer bol toho, že ja som si všetko to prežila, možno to aj tie psychické problémy, hej, že môžeme sa aj potom neskôr o tom porozprávať, že ja som sa dostala až do depresie z toho. No, tak a myslím, že som si to všetko musela zažiť, aby som presne mohla pomôcť tým druhým ľuďom a tým pádom aj tá kniha vznikla preto, že aby som im dala príbeh, aby sa do toho vedeli lepšie vžiť, ale vlastne každú kapitolu som zakončila tým, že som sa im tak chcela prihovoriť, že keď ste v tejto situácii, tak možno sa na to pozerajte takto alebo takto, takže bola som z tej knihy nadšená, písala som ju 3 roky. Wow. Ale priznám sa, že prvý pol rok, vlastne keď som bola s mužom v Anglicku, tak keď som ju začala písať, tak písala som ju úplne inak. A mne sa to vymazalo. Ja som bola z toho taká nešťastná, ja som myslela, že už asi z toho nezačnem. Wow. Fakt toľko roboty, si zober, že pol roka niečo píšeš a ono sa to proste vymaže. No takže som bola z toho nešťastná, ale vtedy mi napadla myšlienka, že to budem písať inak a teraz som za to vymazanie neskutočne vďačná. Takže to vždy tak je. Ten život to vždy tak zariadí, že možno to nespraví tak, ako chceš ty, ale spraví to ešte lepšie. Je to vždy tak. Takže som strašne rada, že táto kniha vznikla a že už máme nejaké odozvy od čitateľov, že už im to veľmi pomohlo, takže môj cieľ bol presne ten, že ak to pomôže jednému človeku, tak to malo celé zmysel a už to pomohlo niekoľkým, takže som strašne za to rada a vďačná. A vieš hlavne, komu to pomohlo? Tebe samej. To je tiež pravda. To bola pre mňa ako keby taká terapia, vieš, sa z toho vypísať a... Je to tak. No, a pozerá sa na tie veci vlastne inak. Áno, a to ma presne bere do toho, že vlastne keď robíme veci hlavne pre seba, ktoré nás bavia a ako keby sa odstrihneme od toho výsledku, ktorý vlastne nemôžeme ani kontrolovať. Jediné, čo môžeme kontrolovať, je to, ako sa my cítime pri tom, čo robíme v tom danom momente. Preto ja som fakt zastanca toho, že robiť všetko len to, čo nás makes us feel good, že sa cítime dobre. Hej? Lebo vlastne robiť veci robiť hocičo pre druhých je podľa mňa bezvýznamné a ešte nás to aj deplituje, vyčerpáva. Ako napríklad tenis, keď hráme pre rodičov, to ma pekne premostím, hej, tak je to viac vyčerpávajúce ako naplňujúce. A to je vlastne presne to, kam sa dostaneme, o čom určite budeme rozprávať. A vlastne táto kniha, čo si ty napísala, ja chcem ešte jednu vec povedať, si povedala, že nechceš, aby to vyznelo, že si hviezda. Ja verím, že každý sme hviezda a každého príbeh životný je náš art, je naše umenie a vlastne my si sami ako keby malujeme ten obraz, hej, toho života
A keď zdieľame náš príbeh a keď sa nebojíme a povieme, čo sme si prežili na plnú hubu a autenticky, tak sa vlastne by sme sa čudovali, koľko ľudí sa v tom nájde. A preto si myslím, že to, že si to spravila, ja som to ešte nečítala, sa priznám, ale to, že si to urobila vo forme teda príbehu svojho, je presne to, ako sa ľudia učia. Neviem, či si vedela, ale aj tribes, akože kmene, veľmi dávno, hej, keď žili ešte proste bez Instagramu a proste YouTube, tak ako sa učili? Sedeli okolo ohňa v kruhu a rozprávali si príbehy. A tak sa učili vlastne z pokolenia na pokolenie tie deti od tých starších. Hej, a takto príbehmi sa náš mozog najlepšie učí. Preto vždycky spojiť veci s príbehmi, a myslím si, že to aj my na základe našich dvoch príbehov môžeme, tým, že sme si to prežili, čiže vlastne to máme embodied, je to vlastne v nás, to všetko, je to z prvej ruky a vieme, ako to chodí. Ty vieš zase z toho aj profesionálneho tenisu, ja skôr strašne to mám v sebe ako dieťa, čo malo zodpovednosť a tak vlastne do tých 16, hej, ty si ešte vlastne potom hrala ženský tenis, ale takže vlastne každá máme ten svoj pohľad a keď vlastne to hovoríme v tom príbehovej forme, tak vlastne ten človek vždy chce vedieť, čo je ďalej, lebo sa spojíš s tým človekom. Príbehy, prečo sú rozprávky pre deti? Lebo proste to ti fantáziu robí, ty si invested, ty chceš vedieť, čiže vlastne si hviezda a ten tvoj príbeh je hviezdný a koľko ľudí, minimálne teba to ovplyvnilo a ešte ďalších, práve vďaka tomu, čo si prežila. Čiže vlastne vieš, to máš pravdu, že tento príbeh, lebo veľa ľudí mi povedalo, že to prežilo za hodinu, lebo chceli vždy vedieť, že čo sa stalo ďalej. Vieš, že ich to tak upútalo, že možno keby som to, lebo ja sa priznám, že ja milujem spirituálnu a motivačnú literatúru, hej, že môj najväčší strach je, že prečítam už všetky knihy, ktoré existujú na túto tému a že nebudem mať čo ďalej čítať. Hej, to je pekný strach. Ja som na toho úplne zapálená, ale zase je to aj taká stránka, ktorú som sa bála možno ukázať na vonok, hej, že ja som bola vždy tak akože viacej spirituálne založená, som neskutočne citlivá, možno aj preto aj v tom tenise som tie veci cítila extrémne, ale no, že keby som to možno napísala aj motivačne, tak toho vlastne čitateľa tak neudrží, ako keď to bolo spojené, vieš, že aj s tým príbehom a hlavne to boli také veci, že také moje najtemnejšie aj stránky. Vieš, že to vôbec nebolo ľahké vlastne ukázať druhým, hlavne s takým môjim vnútorným strachom, že čo si kto o mne pomyslí. Hej, že s tým som proste najviac bojovala, ale povedala som si, nie, takto viem proste najviac pomôcť, keď budem úprimná a keď neukážem len tie svoje ako keby dobré stránky, ale práve, že aj tie temné. Takže to podľa mňa vždy funguje, hej, že nebojme sa rozprávať, lebo sme všetci len ľudia, takže proste otvárať sa a ukazovať, že aký sme. Možno najviac aj prijať tie svoje zlé stránky, hej, že ja som možno niekedy aj proti tomu bojovala, že som taká nechcela byť, ale keď som to prijala, že proste takáto som, tak to mám Boh stvoril a som to prijala, tak odtedy sa niektoré aj také strachy alebo tie temné stránky ako keby automaticky rozplynuli. Super, ja by som ešte povedala, ešte predtým, ako sa predstavím v 26. minúte. Ešte stále sme ťa nepredstavili. Pol hodiny. Nevadí. Tak ešte by som chcela povedať, že dobré a zlé neexistuje a to je presne ten výsledok toho súdenia. Preto naše zlé stránky nie sú vôbec zlé. Oni len sú. A všetko v živote je. A hra ako tenis len slúži na to, aby sme sa hrali, ale tým, že vlastne sa tam pridali tie body, pridali sa tam rebríčky, pridali sa tam porovnávania a nejaké nasadené hráčky, už z toho vznikol vlastne ten tlak. A keď tlak a hra nemôžu spolu koexistovať. Čiže vlastne to je buď alebo. A ja konkrétne, dobre, čaute, volám sa Martina, dobre, snažila som sa akože zistiť, ako by som sa opísala a ja sa nechcem vôbec nejako dávať do nejakých rolí, hej, že teraz, že som, ja neviem, mentorka, intuitívna, energetická liečiteľka, alebo proste, hej, tieto veci. Aj keď to všetko som, ale to sme všetci, to sme my všetci. To je naša prirodzená superschopnosť, ktorú niekto má k nej bližšie, ako my, niekto má k nej ďalej, podľa toho,
hej, ako si vybral tú životnú cestu, ale toto je vec, ku ktorej som sa dostala presne v roku 2021 a vlastne tiež v tom roku 2020, začnem asi tiež tak ako ty, že vlastne ja som žila v Dubaji 6 rokov a keď vlastne prišla korona, tak vlastne to, čo som tam žila, ja som bola projektová manažerka vlastne eventov, čiže som mala klientov ako napríklad Mercedes, Adidas, Lamborghini a keď mali nejaký event, tak vlastne som sa postarala absolútne o všetko, čo sa týkalo ľudí. Od A po Z. Hej, čo potrebovali, že vlastne koľko dievčat, aké Arabky, potom Rusky napríklad, hej, alebo napríklad aj fashion show som robila a vlastne všetko to bolo o tých vzťahoch s ľuďmi a strašne som bola ako keby my life was based on external validation. Celý život som nejako sa dostala od tenisu k nejakému som šla do Ameriky, stade ma vyhodili, lebo som sa akože nesprávala dobre. Potom som išla... To chcem počuť ten príbeh. To raz sa k tomu dostaneme. Proste som vždy robila problémy, všade, kde som išla, ale to, počkaj, ešte som sa chcela dostať k tej externej validácii, že vlastne ako keby mi určoval skôr ten svet, kto som. A žila som podľa toho, tam som sa cítila bezpečne, všetci ma obdivovali, bola som vysoká, blondínka, v arabskom svete, vieš si predstaviť, všetko, čo som chcela, som mala. Dobre, prišla korona, a vlastne eventy zomreli a prišla som sem na Slovensko. No a tu skapal pes. To bola prvá vec. Druhá vec, stretla som vlastne môjho frajera, s ktorým som doteraz, Tomáša, ktorý vlastne my sme spolu aj na strednej chodili, proste týždeň v roku 2009 a týždeň v roku 2010. No a dali sme sa znova dokopy. To ma veľmi ovplyvnilo, lebo on je veľmi uzemnený človek, taký kľudný. A on mi dal také zázemie kľudu, ktoré ja som predtým nepoznala. Som mala taký život, all over the place, proste, hen tam event, 4 joby zaď. Ja som, nespomalila som. A zrazu prišlo toto, zrazu som bola s kľudným človekom. Išli sme do Chorvátska na proste 10 dní. Uvedomili sme si, že tak chceme žiť. Že chceme žiť na motorke, že chceme žiť pri mori, na ostrove a chceme mať všetko v paži a iba robiť, čo chceme. Na to sme potrebovali peniaze a vlastný biznis, lebo vlastne on bol vtedy v Prahe, predtým ja v Dubaji a tam sme sa už vrácať nechceli. Vlastne ani sa tam nemôže vrátiť. No a vlastne my sme ten biznis si vytvorili do 2 mesiacov, ako sme boli spolu, Magnetic Couples Bracelet, čo sú vlastne sponzori tohto krásneho podcastu. A vlastne... Prepáč, že ti skočím do reči, ale ja úplne, že náhodne som si tieto náramky aj kúpila, keď som bola v Chorvátsku. No to je absolútny joke, tak super. A to som nevedela ani, že vy robíte, vieš? Aha, no vidíš, tak si mi zaplatila obed. Díky. Tak. Nemáš to. No a vlastne do 2 mesiacov ten biznis bol. Prvý mesiac začal zarábať hneď. Teraz je to vlastne už multimillion-dolárový biznis, ktorý nás živí. A potom sme do 6 mesiacov odišli vlastne na Bali. Čiže všetko, čo sme si povedali, sme splnili. To bola tá taká masculine, taká mužská energia, skôr také tá schopnosť vytvoriť veci. No ale čo sa týka tej ženskej a tej vlastne tých emócií, tak tá cesta pre nás bola naozaj obrovská a pre mňa hlavne, lebo tým, že teda som prvýkrát bola ľúbená, aká som, hej, že nepotrebovala som nejako si dokazovať, mať výkon, hej, byť taká dokonalá hento, tak zrazu zo mňa sa to všetko začalo dávať von. A ešte akože veľa k tomu prispelo. Rok predtým, alebo pár mesiacov predtým som prestala brať tabletky, antikoncepciu, čo je absolútny zabijak prirodzenej, hormonálnej vlastne pravdy človeka, čo som brala od 15. Tak si predstav, 14 rokov som nebola vlastne ja sama sebou, všetko to bolo utlačené liekmi. Čiže ono sa to všetko ako taká sopka stretlo v roku 2020, bezpečie od frajera. Odišla som z toho švungu Dubaja, kde všetko o tom, ako vyzeráš, aký výkon podávaš. Vlastne tie emócie začali chodiť na povrch a ja som začala revať. Ty sa voláš, podľa mňa, ty si mala podobné. Ja si myslím, že veľa ľudí sa v tomto nájde, lebo ten 2020 bol taký rok, ja som zaň najviac vďačná, lebo zmenil život, áno. A buď si vedomí alebo nevedomí toho. Možno, že sa teraz môžu poslucháči vrátiť, že čo oni vtedy zažili a možno, že čo im to dalo. Pre mňa je to vďaka Bohu, že sa to stalo. Ten rok krásny, lebo som v podstate úplne, ma to ako keby cracked open, hej, že som žila v nejakej identite, čo nebola som ja a zrazu
tá práva ja začala klopať na dvere a vlastne doteraz sa s tou pravou ja ako keby spájam a spoznávam a vlastne na tom Bali som si pritiahla veľa ľudí a situácií a učiteľov, ktorí vlastne na tej ceste mi pomáhali a vlastne som sa naučila rôzne veci ako o energiách a o liečení, ja to volám moju metódu energetická inteligencia, hej, čiže sme človek, nielen sme sa kosti, ale máme emočné, mentálne, fyzické a spirituálne telo. A vlastne keď sa staráš len o to, čo nás naučili, o to fyzické, tak vlastne ty si nie v balanci. A preto vlastne väčšina ľudí si ide životom takými útrapami, alebo sa trápi a nevie, čo s tým. Čo prežívajú, ale nežijú. Presne tak. A vlastne tie vzťahy sa potom ukazujú a nehrajú sa. Z toho sú všetko tlaky, nejaké také, bolesti, smútok v sebe a nevedia, ako cítiť emócie, nevedia, ako pracovať s tou energiou, aby si tvorili život podľa seba. A to je vlastne ako veľmi v skratke sa to snažím opísať. Ale nakoniec vlastne som s tým tak sa naučila pracovať, že môžem povedať, že už pomáham aj ostatným s tým, máme klientov, s frajerom vlastne takto pracujeme s ľuďmi a učíme ich to isté, ako narábať so svojou nielen mentálnou, ale aj energetickou, psychickou, emočnou, spirituálnou stránkou. Lebo my nie sme len tu, aby sme tu boli, proste sa narodili, proste išli do školy, našťastie frajera, vieš. Vydali sa, mali deti. Ako to ide potom? Ideme. Tak je to naprogramované. Áno, a vlastne to je tak ďaleko od pravdy. Ale je to nádherne spravené, lebo vďaka tomu, že toto je, tak vlastne my vieme potom v tej dualite vidieť, ako sa to dá inak robiť, ináč by sme to nemali s čím porovnať. Čiže všetko je pre niečo. Aj naše tenisové minulosti sú najlepšia vec, čo sa nám kedy mohla stať. A to ja chcem povedať, že možno, že je toto pre nás aj ako terapia, že sa spolu budeme v tomto podcaste rozprávať o týchto veciach. A možno, že niekedy áno, bude tá naša bolesť rozprávať, ale môj taký vnútorný cieľ je aj vždycky to ako keby nejako ukočírovať tak, aby sme boli v pohode aj keď tie veci naše prídu, že možno, že bude tam aj pláč, možno, že nám prídu slzy, možno, že budeme veci prežívať v priamom prenose. Nielen, že ľudia budú vidieť, že vlastne nie sú v tom sami, hej, čiže nielen tréneri a rodičia, ale aj vlastne tí hráči, tínedžeri alebo aj mladší, však veď, hej, je to pre všetkých. Tak vlastne ale zároveň budeme ukazovať aj, že ako s tými emóciami pracovať a ako naozaj sa hrať a robiť veci s radosťou. A stratila som už niť, ale vlastne takéto niečo som chcela povedať. No, je to krásny príbeh. Tak. Aj strašne sa to veľmi ako dobre počúva. A pre mňa sú to tiež nové veci. Že tiež som sa ťa chcela opýtať, že ako si sa dostala na to Bali, lebo pre mňa bol Bali tiež inak vždy sen. Ja som vždy milovala Jedz, modli sa, miluj s Juliou Roberts. A som si predstavovala, že presne takto skončím ja, že pôjdem do Talianska, do Indie a na Bali. No, skončila som v Michigane. Ale... Ja som žila v Michigane rok. No tak možno ma to čaká, hej, že ešte sa dostanem. Všetko, čaká ťa to, čo chceš. A dostaneš sa tam k tomu veľmi jednoducho, keď budeš počúvať to srdce. A tak. No, prepáč, som ťa prerušila. S tým, ako som ťa počúvala, tak ma aj napadla taká jedna vec, ktorú som prednedávnom počula v jednom podcaste a tam vlastne jeden taký mentálny coach, Jan Mulfajt, neviem, čo dobre vyslovujem meno, povedal, že najšťastnejší človek je ten, ktorý robí to, čo miluje a robí pritom život krajší druhým. Alebo v takom nejakom, nevedela som to úplne presne, ale v takom nejakom znení. A takto ja vidím teba, hej, že úplne z teba srší to, že to, čo robíš, tak naozaj miluješ a tým pádom aj tí druhí, hej, že koľkokrát, že my sme si len párkrát zavolali pred týmto podcastom a ja som sa hneď potom cítila úplne tak ľahšie. Hej, že už len tým, že nech hoci čo povieš, tak ten človek sa vlastne cítil lepšie, ale to je vlastne tým, že ty žiješ v tej pravde. A to vlastne pre mňa aj zámer tohto podcastu je možno to, že aby tí športovci a možno aj rodičia, tréneri, aby sa tak chápali navzájom, hej, že aby to nebolo tak, že každý musíme byť perfektný, každý musíme byť svetové jednotky, vyhrávať Grand Slamy, ale čo keď možno môžeme rásť, hej, že nie nadarmo sa hovorí, že cesta je cieľ, že
že vlastne tá cesta, ja keď sa vrátim späť vlastne do mojej tenisovej kariéry, tak by som mala jednu takú vec, ktorú si vyčítam, že prečo som si to ja viacej neužila. Vieš, že sa tak vraciam do toho obdobia, že ešte aj keď som vyhrala, tak som bola hneď v strese, že no ale už je ďalší turnaj, však ja musím vyhrať aj ďalší. Ale keď si to tak akože, keď sa na to pozrieme, tak nikto nevyhráva každý týždeň, hej, že tie prehry, rovnako ako v živote, že raz si hore, raz si dole, tak aj v tom tenise tie prehry vlastne sú súčasťou cesty a keď my si budeme tú cestu užívať bez ohľadu na to, že či vyhrávame, prehrávame, lebo koniec koncov vždy dojdeme tam, kde máme, tak sa tak ako keby aj uvoľníme a podľa mňa každému sa potom bude hrať ľahšie. No a toto je vlastne... Bude vyhrávať ako byproduct, to je to. Presne. Áno. Takže podľa mňa sa dať do takého vlastne kľudu a to je také moje ako keby poslanie terajšie, aby som tým mladým športovcom dokázala pomôcť, aby hrali s väčšou radosťou a aby aj tie prehry ich možno tešili, naplňali, lebo vedia, že co ich posunie viac ako tie výhry. 100% a ešte krásne si to povedala, toto, že aby si to užili. To je ďalšia taká vec, že vlastne ja tiež to tak mám, že zrazu mám 33 rokov, pozriem sa naspäť a vlastne je to normálne, absolútne normálne a naozaj pracujem na to, aby som to prijala, alebo teda snažím sa, ale dobre, už som to prijala, no proste whatever. Tiež som na tej ceste, hej, to není, že teraz zrazu ja som osvietená bytosť a haleluja, ideme, proste som teraz všetkým ukážem, že tu to takto ži. Nie, veď sama každý deň, kokos, keby ste ma tu videli, koľkokrát revem, proste tu obývam psa, no proste, hej, proste, no som vysoko senzitívny človek. Bože, veď príbeh, sme zabudli, prečo sme sa dostali k tomuto podcastu. Áno, ten povedz. Ako si ten poviem. No počúvajte na môj zlatý. Dixon nás zase spojil inak, keď si to tak zobereš. No jasné, Dixon je pán. Takže tam sa to celé začalo. Zase on nás spojil, potom nič, a teraz nás zase spojil. Takže ďakujeme pánovi Snínskému, že vlastne vytvoril toto zázemie pre veľké spojenia životné. Presne tak. Náhodou, som sa sem prisťahovala pred rokom a náhodou mám najlepší dom na svete. Akože to sa nechválim, ale naozaj všetko je možné. Takže bývam presne nad Dixonom a počujem normálne... Ja počujem môjho trénera, ako blačí na deti v mojej záhrade. Ja počujem Jožka a počujem, ako udierajú. A podľa toho, aké sú dobré údery, viem, či je turnaj, alebo deti trénujú. A v lete vlastne bolo veľa turnajov a vravím frajerovi, ideme s obsom, poďme sa pozrieť, chcem vidieť, ako hrajú deti. A boli akurát majstrovstvá Slovenska mladších žiačiek. A išli sme tam, boli vlastne aj polka hrala na Dixone a polka v meste, v parku. Aha. A vlastne my sme išli tam, hej, lebo je to tu na 20 minút. A oni to tam tak pekne spravili, že tam je tak, vidíš vlastne z hora, hej, tam máš kaviareň a pozrieš sa z hora na kurty, akože to úplne náš vyzerá, ako keď sme tam my hrali. No a vlastne ja som z hora tam prišla a sadli sme si, že kávičku. A teraz som si začala všímať tie baby, ako hrajú. A tým, že ja som taká citlivá a vnímam to, čo je za slovami a za činmi a vlastne to neviditeľné, som s tým spojená non-stop, že vlastne, hej, vnímam aj to, čo si ľudia možno cítia, až aj nepriznajú, alebo čo si myslia, alebo tak, vnímam to a naozaj sa učím s tým pracovať, aby ma to nevyčerpávalo, ale zároveň som to vedela použiť ako super schopnosť a aj to využívam. A tým, že som tam bola, tak ja som tam cítila vlastne to všetko z tých dievčat. Ale nielen cítila, to som aj videla. Hneď na kurte prvom bola vlastne dievča, ktoré absolútne rumazgalo a plakalo. Všetko, čo pokazilo, tak ale proste ja už neviem, čo mám robiť, ja už to nedávam. A to teraz akože ja len opisujem, čo som videla, nemám absolútne žiadne súdenie voči tomu. Jej mama sedela vedľa mňa a iba tam hovorila, pre Boha, veď nerev, bože, ma tu strapňuješ. Ja som ich nepoznala, bola som svedkom takéhoto niečoho. To bol prvý kurt. Druhý kurt, tam bolo dievča, ktorá po každej superkinej pokazenej lopte kričala Poďme! Vieš, úplne proste psychicky kámo, no akože je to pre mňa ťažké a vlastne uvidíte, ako som na to reagovala len za chvíľu. A proste tam nebola žiadna radosť hry. Tam bol tlak a to ešte môj
Môj frajer vedľa mňa, čo v živote toto nezažil, začal plakať a aj ja. Ja som začala plakať, pretože ja som videla seba v tej babe, seba v tej babe, seba v tej babe, seba v tej babe. A presne som videla, ako ich nádherná, ako každá žena, dievča je narodená s obrovským citom pre život, pre prírodu, pre tie jemné energie. My sme tak silné, ale takéto ten život v podstate to v nás ako keby zablokuje a ja som to videla v priamom prenose, ako sa u nich blokujú tieto schopnosti a táto citlivosť a tá láska. A prepisuje sa to tlakom, prepisuje sa to výkonom, prepisuje sa to proste strachom z toho, ako ťa bude vidieť tréner, ako ťa bude vidieť rodič, či vyhráš, či prehráš, či vlastne niečo znamenáš alebo nie, či ideš hrať teraz s nasadenou alebo to pod tebou, lebo podľa toho má to dievča hodnotu pre teba. Nad tou vyhrám, to je pohoda, to je 35-ka, prosím ťa. A keď s ňou prehráš, tak si absolútne proste koniec sveta, veď to čo je? Ja som takto prehrala s Karolínou Šmidlovou, keď ešte nebola nikto. Ona bola vtedy nikto, to bolo v roku 2000, dajme tomu. Bola o 3 roky mladšia. A ja som povedala, ja som revala, že ma porazila o 3 roky mladšia baba a vrajme, ona raz bude dobrá, verte mi, ona raz bude dobrá. No a pozrime sa, kde sme. Hej, čiže... Videla budúcnosť. Videla som budúcnosť a takto som aj videla iné s deťmi niektorými, čo mi ich dali ako trénovať. Hneď som vedela, ktorá je dobrá, ktorá tak bude proste. To mám aj ja. Tak. No dobrý. Kto proste má talent. Nechcem dobrý už niekdy používať ja osobne, ty môžeš, ale proste mne sa nepáči. Lebo vlastne to už hneď je posudok. To je hneď nálepka, to je hneď tlak, takže absolútne to vypúšťam. No a vlastne ja som začala plakať. Lebo ja som zrazu cítila všetko, čo som v sebe potláčala na tom kurte, lebo to je ten tam videla, keď dalo také zrkadlo a možno si videla tú malú Martinku v sebe, že toto si bola to isté mama ja. No, že mne to je, preto mám aj vlastne takú túžbu tým mladším dievčatám pomôcť, akože jasné, že aj chlapcom, ale ja to vidím v tom ženskom rode, lebo presne tá ženská energia je taká jemná a ja veľakrát som aj pochybovala, že či šport je vlastne pre dievčatá, lebo to je strašne taká mužská energia. Áno. Ale podľa mňa sa to, akože vieme sa to aj my ženy naučiť určite, ale... Hej. No. Takže vlastne, ako som tak zrevom odišla, tak mi prišlo takto zhora. Zavolaj Chantal, choďte do podcastu. Toto treba zmeniť, alebo aspoň sa o tom rozprávať. Hej? Áno. Ja vypúšťam akýkoľvek ako výsledok tohto podcastu, pretože ma baví, že to robíme a to je presne to, čo prinesie výsledky, lebo keď robíš, čo ťa baví, výsledky prídu samé, ako keď sme sa starali celé leto o tú záhradu a mali sme toľko paradajok, ale nerobili sme to preto, aby sme mali paradajky. Čiže vlastne aj tá záhrada, príroda ťa učí naozaj, že o čom to je. No a vlastne tak teraz sedíme tu a nechápem, že vlastne o 2 mesiace na to sa to deje a zároveň aj to, že ako sme to vlastne robili bez tlaku. Pamätáš sa? Prvú vec som povedala, že nepoďme sa do toho tlačiť, urobíme to proste s ľahkosťou a keď bude správny čas, tak to príde a keď to nepríde, tak to nemá byť. Proste absolútne sa učím vypúšťať nejaké že ako to má vyzerať, vzorce, že musí to takto byť, musí to byť za týždeň. Ten tlak, celý život si vlastne riešim a hlavne teraz už vypúšťam. A myslím si, že toto krásne ruka v ruke ide. No a vlastne, čo ešte máme povedať? Subscribe, like and comment. No, však vlastne budeme na YouTube, budeme na tých oných, že len audio, hej? Apple Spotify, hej? A budeme vlastne aj Instagram. Určite nás followujte. Ešte Instagram neexistuje, ale dajte si follow na Instagram aj TikTok. Umenie hrať sa podcast alebo také niečo. To ešte dáme aj Doladíme a dáme to vlastne do toho description, hej, tohto podcastu. Ja mám taký pocit dobrý celkom teraz. A ja, sme to zhrnuli. Všetko povedali, že to bolo super. Nádhera. Tak to je asi naša krásna úvodná 53-minútová časť. Veľmi taká light, taká... No, taká, nič. Taká k vareniu 5-chodového obeda. Presne. Inak takto sa ťa opýtam, ty počúvaš podcasty? Počúvala som, ale už 3 mesiace sa učím neprijímať, ale vytvárať. A uvedomila som si, že čím menej, už ani na social media nechodím a
akože konzumovať, lebo mi to, tým, že som taká citlivá, mňa to strašne rozhádže energeticky. A tým, že pracujem so sebou s mojim nervovým vlastne, hej, systémom, aby som bola v kľude, aby som sa hrala naozaj, tak som si uvedomila, že to sú všetko len distractions, všetko sú to, áno, slúžilo mi to nejakú season of my life k učeniu sa pri týchto vecí, ale každý raz príde do bodu, kedy si začne veriť sám, vie, že všetky odpovede má v sebe a nepotrebuje nič zvonka reálne, ak tak zábavu a kamarátov, samozrejme, že veď na to sme sa narodili, ale nikto nepotrebuje ďalší kurz, nikto nepotrebuje ďalší podcast reálne v živote, lebo všetko máš v sebe. A vlastne každý sa raz dostane do bodu, keď sa fakt, že zavrieš oči a môžeš sa rozprávať sám so sebou, s vesmírom, alebo už ako to chceš sám volať, tvojom naozajstným ja, so svojou dušou, ktorá ti dáva všetky odpovede, ktoré potrebuješ, všetko vedenie, ktoré potrebuješ, k tomu, aby si robil ďalšie kroky z courage, z confidence, s odvahou a bez nejakých strachov. A počúvať svoje srdce a nie ako keby tie strachy a nejaké doubts a insecurities. Čiže som sa naučila vlastne vypúšťať trošku tieto veci a keď tak si pustím hudbu alebo niečo také, alebo som v tichu a naozaj sa sústredím na tie veci tu a teraz, lebo to ťa dostane do tela, to ťa ukludní a potom vlastne máš oveľa čistejšiu myseľ, tvorí sa ti jednoduchšie a tak, takže. No krásne povedané. Áno. Ale náš podcast si pustíte. To a všetky unfollowujte a toto je jediné, normálne. E-mail, proste vždycky si dajte, kedy vyjde nová časť. Nejako to nastavíme. To už nám takto pomôže s tým. Nevieme úplne technické veci, keby ste nás videli, padá mat, ty kokos sa tu pripájali. Ale na to máme dvoch mužov. Áno, ktorí nie sú doma. To nevadí, nejak si poradíme. Dobre. No dobre, tak vám veľmi... Hej, no tak ešte minútka. Veľmi vám ďakujeme, že ste si nás vypočuli možno až do konca a že nám možno dáte ten follow alebo like. Budeme samozrejme vďačné, aj keď, ako sme povedali, my to robíme hlavne zo srdca a z toho, že nás to baví, takže aj keď budeme mať len jedného followera, tak budeme pokračovať, lebo takto nám to pomáha vzájomne. Takže áno. Áno. My tu začali inak aj kosiť asi. Ty kokos, dokonalý že skončíte, dievčatá. Hej, a to je super, že tam máš ešte trávu. Tu na už ona asi nebude kosiť sa. Už je to zima. No a ešte som chcela povedať poslednú vec, že ďakujeme, áno. Ak ste to ešte dopozerali naozaj, normálne, fakt komentujte, že dopozeral som! Dalo sa to počúvať. Alebo možno komentujte aj nejaké otázky, čo by vás možno zaujímalo do ďalšieho podcastu. Postrehy nejaké, či vlastne zdieľate, ak si decko, ak si dieťatko, alebo si tínedžer, alebo si tréner, alebo si rodič a niečo sme povedali, čo ťa zasiahlo, jednu vec, tak napíš, čo to bolo. Lebo vlastne potom sa môžeme na to sústrediť, môžeme o tom rozprávať, môžeme vlastne to nejako rozobrať, rozpýtvať. ADHD podcast môže byť len o tom, 360 stupňový, hej, pohľad na vec. A tak. Rozpitvaný ženský podcast. Nádhera. Milujem. Dobre. Hotovo. Ďakujem, Mati. Ďakujem, Šanty. To úžasné. Prečo som povedala Šanty? Si Šanty? Mňa volajú Šanty, inak niektorí, no. Máme vás veľmi radi a majte krásny dníček a trošku ľahkosti, keď sa vám dá do toho tréningu a života. Presne tak. Presne. Hlavne s úsmevom a s láskou. Áno, čaute.